Marta Bušíková, nech žijú chlap. Naša babka včera vyčítala, že ženy sú múdrejšie a šikovnejšie ako chlapi. Určite v nejakom babskom časopise. Tam sa vždy ženy vychvaľujú a robia sa dôležitejšie, ako v skutočnosti sú, povedal detko. Pretože ani Ocko nesúhlasí s tým, že ženy sú múdrejšie, vyhlásil, že ešte dnes vyraží so sebou všetkých chlapov. To znamená, detka, brania, mňa na to. Dokážeme tam prežiť dnes aj do zajtra večera bez vás a vašich múdrostí, povedal Ocko. Ja som si s prekvapením všimol, že mama sa celkom zaradovala. Práve. A sempre u pána Bledla. Ocko s mamou mali ísť večer na návštevu a tak Ocko zašiel s našim susedom pánom Bledlom. Bledl, dnes večer musíme ísť do spoločnosti a nechceme Mikuláša nechať samého. Mohol by si o nejaké 2 hodinky povarovať? Pán Bledl milo odvetil, že využije túto príležitosť, aby ma trochu vychoval. Ocka to podráždilo, povedal pán Bledlovi, že som lepšie vychovaný ako on a že od neho chce len, aby ma strážil a nie, aby mi dával výchovné veci. Marta Bušíková, ako sa pomocou čaju dá naučiť angličtina. Dnes sú polročné prázdniny. Trvajú 1 deň. Podľa mňa by mali trvať aspoň mesiac. Ale ja o tom nerozhodujem. Možno sa riaditeľ školy žiakom nahneval, lebo sa neučia. Niečo také, to asi bude, lebo Ocko s mamou sa tvárili prekvapene, keď sa pozerali do Miškovho vysvedčenia. Ja som nikdy na vysvedčení 3 nemal. Zvýšil hlas Ocko.